Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level výpočet prázdnosti. Príliš dlhé prestávky. Odstráň z dvozmyselnej reči prázdne znaky na začiatku a na konci. I'm just being... Ciele nájdi poklad. Spočítaj medzery na začiatku a na konci správy. Toto číslo ti určí počet krokov, po ktorých nájdeš poklad. Použij metódu trim, olezávanie, aby si sa zbavil bielých znakov, to sú medzery, tabulátory, entery, na začiatku a na konci reťazca a potom porovnaj dĺžku originálneho a olezaného reťazca a získaš tak hľadané číslo. Táto funkcia slúži na presun hrdinu o n krokov doprava. Vzdialenosť medzi tými x-kami je 8, preto to číslo, ten parameter n, násobíme 8. Takže n môže nadobúdať hodnoty od 1, 2, 3, 4, od 1 po 4. Riadok sa nemení. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Tu je Toktar. Ten má vlastnosť hadanka. Tu hadanku si uložíme do premennej hadanka. Je to reťazec s bielými miestami a pomocou tej metódy trim tento reťazec orežeme a výsledok si vložíme do premennej orezané. Nájdeme si rozdiel v dĺžke tých reťazcov. Takže dĺžka pôvodného reťazca, ten máme uložený v premennej hadanka a odčítame dĺžku orezaného reťazca, reťazca zbaveného bielých miest. A tento výsledok použijeme na funkciu pohni sa o n krokov. Takže jej argument bude r. No a povedz niečo. Programovanie. Takže to číslo mohlo byť o mnoho väčšie, nie len po štvorku. Ako sa počíta to, čo nie je?